Ahojte, vítam v dnešnom videu. Dnes máme druhú časť skúmanie veci pod mikroskopom. Ja sa veľmi teším, že prvá časť mala taký úspech a samozrejme, aj keď to nie všetkým pochutí, je to veľmi zaujímavá vec. Ak ste nevideli prvé videjko, tak si na neho určite kliknite, pozrite sa na prvé veci, ktoré som skúmala pod mikroskopom a dnes budeme skúmať ďalšie, tak ak vás zaujíma, určite pozerajte toto video ďalej. Nakoľko som odličená, tak áno, dnes sa budeme pozerať na moju pleť, na moju tvár, ako to vyzerá, biele bodky, čierne bodky, suché pery momentálne mám, potom si skúsim dať pomadu a uvidíme nejaký ten efekt a postupne uvidím, ako toto videjko bude prebiehať a čo ďalej budeme pridávať. Ale predtým som vám chcela pripomenúť veľmi dôležitú vec a je to súťaž o tieto dva krásne mobilné telefóny od Huawei, Huawei P20 a Huawei P20 Lite. O tento telefón o pár hodín končí súťaž na mám Instagrame a zapojiť sa je veľmi jednoduché, stačí sledovať môj YouTube kanál, Instagram a pozrite si túto fotku, čo máte robiť ďalej. Už sa z vás veľa zapojilo a tak sa teším, no vy, čo ste nestihli, nevideli ste video alebo sa vám to nejako nepodarilo vidieť, tak máte posledné hodiny na to a potom niekto z vás vyhrá tento mobilný telefón. A tento krásny rúžový Huawei P20 súťaž prebieha už dlhšie a dnes je tu posledná súťažná fotka. Máte uhádnuť na tejto fotke, akej farby je žabka. A tie farby vo všetkých súťažných fotkách som dávala jednoduché, dávala som vám do rôznych videí hinty a ešte dokonca pod jednu fotku som napísala všetkých zatiaľ 5 farieb, toto bude 6, takže aké farby je žabka, sú tam nejaké pomôcky pri tom, aby ste vedeli. A už 20. augusta vyhlasím výhercu tohto skvelého telefónu, takže budeme mať tieto súťaže za sebou, určite sa zapojte a teraz sa poďme pozrieť na to, ako vyzerá moja pleť pod mikroskopom. Prvo mi napadlo, už to veľmi potrebujem, dať si pomadu na pery, lebo ich mám veľmi suché. Testujem rôzne tekuté rúže, ktoré vám potom chcem ukázať do ďalšieho videa. Sú to také tie americké značkové rúže. A jeden mi takto vyschol pery, tak aby ste vedeli, že prečo. Prvé môžete vidieť, ako vyzerajú moje suché pery. Musela som tú spodnú peru napnúť, ale ukazujem vám to teraz dodatočne, pretože som nevedela rozprávať a aj vám ukazovať zároveň na mikroskope. A tá štruktúra pier nevyzerá sucho, ale vidno tam to popraskané a vidno tam tú iritáciu a preto asi sú aj tie suché pery potom také červenšie, prekrvenejšie. Dala som si teraz balzam. Predpokladám, že skôr ako stratu tej červenosti, ktorá sa nestratí, budeme vidieť, že sú tie pery naozaj hydratované. Oh! Tak toto je obrovský rozdiel, vidno naozaj tú vrstvu lesku, balzamu, takže naozaj tam je, aj mikroskop ho vidí. Poďme sa ďalej pozrieť na obočie, lebo obočie je veľmi zaujímavé, taktiež aj štruktúra vlasovej pokožky. Ja som to samozrejme všetko už skúšala, ale dal som vám to tak postupne naukovať v tom videu. Obočie je zaujímavé, keď je takto a nemám na ňom žiadny produkt. Potom ako náhle si na ňo dám nejakú ceruzku alebo gel na obočie, tak opäť to je úplne iná štruktúra. Ale teraz vidno, že to obočie je čisté a môžete si všimnúť, že ja mám veľmi veľa takých tých svetlých vláskov. Teraz tam nájdeme nejaké zvieratko. Môžeme sa pozrieť na biele bodky. Biele bodky sú také vypuklé hlavičky. Ako celé video bude hnusné, tak vám môžem hovoriť aj ďalšie veci. Ja si tie hlavičky dávam dole tak fyzicky nechtom alebo nejakým predmetom a vyberú sa. Ne sa hodíš. A práve sme narazili. Čo je to čierne? Ja to naozaj okom voľným vôbec nevidím. A už párkrát som sa pristihla, že na pleti vidím niečo čierne. Zas. Vôbec neviem, čo to je. Ale môžete si všimnúť tú pleť. Čo je teka z brady? To je pot. To je vážne pot. Nemôžem povedať, že by tu bolo chladno. Mám tu horúco, takže máme to aj s potom. Dobre, takže máme biele hlavičky aj s potom, yes. Môžeme sa pozrieť, vidíte, takú otlačku.
Môžete sa pozrieť aj na tu na moju hornú peru. V 100 videách som povedala, že sa mi robí fúz, ja to tak stále volám. Prvé, čo sa mi na tvári začne potiť, je okolo hornej pery a to hneď aj uvidíte. Samé čiastočky tu mám. Podľa mňa to je prach. A môžete si všimnúť práve ako sa mi v tom tvorí pot. No a zjavne sa mi robí aj knírek, keďže tam mám toľko tých čiernych predmetov. Pred chvíľou som si umila pleť, ale to bude tým prachom. A budeme sa pozrieť teraz na vaše obľúbené čierne bodky. Ja ich nemám také, ako keď vidíte vo videu čierne pory. Ja ich mám, no veď to ukážem. Moje čierne pory vyzerajú takto. A toto sa zdá, že to sú biele. Tu okolo nosa ich zvykne byť viac. Ach, ježiš, to vyzerá. Tu je tak presne časť červených žiliek okolo nosa. A nejaká pigmentácia, možno opálenie. Tu je zase niečo čierne. A takto vyzerajú tie pory. Na mojom nožteku. Vyzerá to dosť zle. Počkajte, zaostrime si na tento kráter. Aj tu. Spojme na druhú stranu. No je tam toho. Och, ježiš. To sú biele hlavičky. Zaujímavé sú aj vlasy, nemám ich čerstvo umyté, takže v nich určite uvidíme veľmi zaujímavých vecí. Áno, vidíte, ja som stále blond. Podľa toho. Je na nich dosť veľa lesku. Čo si nebudeme klamať, úprimne sa teším, že nakoľko ja som celá taká vysušená. Wow, to je super pohľad. Tak. No a nedávno som si bola vlasy dať strihať, ale rozštiepených končekov mám na rozdávanie, takže sa o chvíľu pôjdeme pozrieť na to. Zdalo sa mi minule, že som našla takú tú pokožku hlavy, ako vyzerá, či je suchá, alebo nie. Všade to tu vyzerá tak všelijak hnusne. Bože, čo to je? To je asi znamienko. Asi, hej. Poďme sa pozrieť napríklad tu. Ó, malé vlásky! Yes. Pod mikroskopom je všetko fakt hnusné. No ale nevyzerajú tu nejako pekne. A možno tieto časti, počkajte, kde to bolo, to už sa tam nebudem vedieť vrátiť. Vidíte také tie tmavšie časti vo vlasoch, podľa mňa to je farba. Podľa mňa, no. Tak to vyzerá ako farba. Ideme na rozštiepené končeky. Skúsim ich dať na stôl. Tieto vyzerajú dobre. Tieto vôbec nevyzerajú rozštiepenie. Ale áno, tu máme taký nejaký malý vlas. Sa tu skrývam. Tieto vyzerajú pekne. No vidíte, tu je tak v strede, na ňom svietím rozštiepený konček. Aj tu je taký už trošku rozštiepený. Tam neviem, čo je. Možno tiež nejaká časť vlasu. Aj tu máme také rozštiepenky menšie. Ale dávala som si do nich produkt, je možné, že ten produkt ich ucelil. Taký na rozštiepené končeky.
Vyzerá to zacelene, vyzerá, že niečo ten konček zacelilo. Na budúce môžeme spraviť video, kde si umiem vlasy a postupne do nich budem dávať rôzne produkty a budeme sa pozerať. To je z dnešného videa všetko, ak sa vám toto video páčilo, budem veľmi rada, ak zanecháte like alebo komentár, nezabudnite si pozrieť prvú časť. Budem veľmi rada, keď mi dáte nápady na ďalšie a veci, ktoré by som mohla skúmať pod mikroskopom. Chcela by som sa na budúce zamerať na modriny, na nejaké také chrasty, strie, áno, všetko toto mám a ja. Takže mali by sme robiť niečo také a potom napríklad s jedlom. Určite mi dajte vedieť do komentárov, nechám sa veľmi rada inšpirovať a nezabudnite sa zapojiť do súťaží o Huawei. Vidíme sa na budúce. Teším sa na vás. Ahojte.